Takže práve sa nachádzame na našom ihrisku. Tuto sa nachádza volejbalové ihrisko s pieskom. Hociaké zábavky, ktoré nás napadnú, môžeme tu realizovať. Tam máme náš shed a pod touto striežkou si predstavujeme, že dáme repráky, bude tam DJná hudba, veľa zábavy. Tu máme náš vonkajší krb, v ktorom si budeme grilovať, opekať. Ešte nový, krásnučky, zabalený v celofáne. A tu bude horiť oheň a budeme tu spolu spievať, hrať, tancovať a romanticky nám bude šumieť hrom. Čaute decka, vítajte na našom novom vzdelávacom programe Morrow Band, kde tvoríme hudbu zajtrajška. Yes. Naše nové miesto Závadky nad Hronom, kde sa bude veľa tvoriť, cvičiť, hrať, zabávať a táboriť. My tu máme takúto krásnu scenériu, že nachádza sa tu 6 dvojposchodových chát, každá pre 8 ľudí. Dvojkúpeľňami a s kuchynkou. Veľkou terasou, po ktorej kráčame. Krásnym výhľadom na hory. Sú tu dve spoločenské miestnosti, čiže kopec miesta na rôzne cvičenie a kreatívne. Teraz vám ukážeme chatku. Tu sa nachádza kúpeľňa vľavo od nás. Tu sa bude bývať. Ďalšie sa dajú rozložiť pre 2 ľudí, takže 4 budú na každom poschodí. Pozrieme sa ešte do horného poschodia, to máme krb. To je kuchynka so základným vybavením. Táto je čo dovia, spraviť káva alebo čaj. Ďalšia miestnosť, ktoré sa vyspie 4 ľudia, veľa miesta. Pekné, nie o čom. A ďalšia kúpeľňa. Zrkadlo! Tieto krásne miestnosti, ako vidíte, máme veľa priestoru, budeme tu každý deň jesť, porady a večerný program. Vidíte po týchto schodoch, tak sa ocitnete v obrovskej spoločenskej miestnosti, kde budeme mať doobednejšie, poobednejšie aktivity, budeme hrať, cvičiť, učiť sa. Tu budú bicie, tu budú gitary, basa, spev a budeme si hrať. Budeme pozerať filmy. Otvárajte brány.